Naša klientka chodí pravidelne na dentálnu hygienu, používa všetky medzizubné pomôcky, nemá žiadne kazy ani zápaly, takže nič nám nebráni v tom, aby sme mohli bieliť zuby. Pacientka si prešla aj čeľustno-ortopedickou liečbou, ktorá dopadla úspešne, takže skúsime teraz aj to bielenie. Ideme vyskúšať dlahy, či dobre tesnia na horné a dolné zuboradie, čiže si urobíme takú skúšku dlah. Následne otestujeme farbu zubov, urobíme si farbu pred bielením zubov a potom následne neskôr po bielení zubov a ukážeme našej klientke, ako si má správne aplikovať gel do týchto dlah. Pred takýmito samotnými dlahami bolo potrebné urobiť otlačky zubov, kde sme vlastne získali presný tvar zubov a následne nám technik vytvoril takéto dlahy. Veľmi je dôležité, aby tá dlaha správne tesnila na to zuboradie. Je to v poriadku? Áno. Dobre, takže hornú dlahu by sme mali. Porovnávame farbu zubov, ktorú by sme chceli docieliť týmto bielením. Takže pacientka má približne takúto farbu a budeme sa snažiť sa dostať k farbe OM1. Mňa by teda veľmi zaujímalo, ako bude prebiehať celý proces bielenia. Áno, rada vám to vysvetlím. Do týchto dlách, ktoré budete nosiť na nočné bielenie, budete aplikovať prvý týždeň 10% gel. Vy budete aplikovať také malé množstvo toho gelu po 5. zub, čiže do každej jednej tu, vlastne malé množstvo toho gelu treba naniesť a nasadiť vlastne na noc a idete s ním spať. A ráno to iba vyberiete, zuby jemne oplachnete, hej, s vodou, ale čistiť ich hneď nie je potrebné. Prvý týždeň budete vlastne aplikovať ten 10% gel, áno, to je prvých 7 dní. Potom následne ďalší týždeň budete aplikovať 16% gel. Potom bude ambulantné bielenie, približne na ten 15. deň v ambulancii. A následne po ambulantnom bielení budete si ešte aplikovať po dobu 2 hodín doma opäť gel na nočné bielenie. A ešte ma napadlo, že či budú zuby citlivé pri bielení. Áno, je to prirodzený jav, môžu byť zuby citlivé na nejaký druhý alebo tretí deň, avšak tá citlivosť vyprchá potom. Máme aj také gély proti citlivosti zubov, ktoré sa tiež nanášajú do dlách, takže veríme, že vám pomôžeme. Ako dlho tie zuby ostanú biele? Áno, účinnosť toho bielenia je dlhodobá, je to na celý život. Prebielujeme vlastne vnútro zuba a ak sa to stane, tak výsledok je trvácny. Ďakujem za návštevu, teším sa na budúce. Ďakujem. Páči sa. Majte sa. Dovidenia.